Leo Grudka a Jacob Mikula. Tak uvidíme, jestli dokáže bojovník, který není v Banské Bystrici, se vzdát vítězství Červeného rohu. Ježiš, tady slyšíme písničku mého mládí. Ako prvý nastupuje Jacob Mikula s prívlastkom takéto dieťa Igora Daniša. No. Pred rokom sa predstavil aj v undergrounde, kde prehral s Mexičanom, teda Nikolasom Krivákom z domáceho Dracula Gymu. Na prvom DFN prehral s Michalom Ďuricom a na DFN dvojke ho porazil Joki, ktorý sa dnes lúčil s kariérou 2-1 na body, takže minimálne z tohto hľadiska si Jacob Mikula bude určite chcieť napraviť reputáciu. A zaujímavé je aj to, že tá bratislavská OFA nevypúšťa až tak veľa thajských boxerov, no Jacob Mikula má určite prednosť najväčšiu práve v tomto športe. Mm-hmm. Uvidíme, přesně tak. Mám v rohu Igora Daniše, což je zkušený bojovník, a tak uvidíme. Já jsem ho, si ho pamatuju z minulého Drákuly, kde bojoval, a hodně se neměl za co stydět. Jacob Mikula sa v malých rukaviciach bil v oktagone proti Zajacovi, Krivákovi a rovnako aj proti Jokimu, takže s týmito malými rukavicami už má svoje skúsenosti. Určite. Ale proti jeho návratu bude Leo Grudka. To není jednoduchý soupeř. A právě Leo Grudka nastupuje do Červeného rohu. Leo Grudka na DFN 2 se postavil proti Pajtimu. Pajty tam vyhrál 3-0 na body. Ano. Predstavil sa tu v tomto priestore aj na Ministry of Fight proti Michalovi Košíkovi. Tam sme videli jeho veľkú odhodlanosť sa nevzdať. Potom ako dostával nakladačku, ako sme to už aj dnes videli v niektorých zápasoch, dostal ten druhý dých, dokázal sa zobudiť a rozdávať tvrdé rany, aj keď si napokon Košík odniesol víťazstvo. Ale tá odhodlanosť, to je to, čo ľudia chcú vidieť medzi tými lanami v tom ringu. Tak to říkame srdce bojovníka, kde dokáže ten bojovník prodať do poslední sekundy. To, co v sobě má, jako jsme třeba viděli v tituláku Davida Kozmy teď, Kapolem, že opravdu to byl boj o přežití a o morál. To diváci chtějí vidět. Tady vidíme práci Katmenu, před nástupu bojovníků. Máme tu zápas v podstate, kde sú obaja vysekaní ako Jason Statham. Čo pri thajských boxeroch nebýva úplne pravidlom. Áno, áno. Tak si ich poďme aj porovnať. Obaja vekovo podobný, výškovo podobný, samozrejme aj váhovo, je to váhovka 68 kg. O niečo skúsenejší je Jacob Mikula, no tu naozaj veľmi ťažko usúdiť, kto bude víťaz. Dámy a páni, máme tu 6. zápas dnešného večera. Dracula Fight Night 4 pokročil a práve my teraz si predstavíme oboch borcov. Najprv Modrý roh, 21 rokov, 67,3 kg na váhe, 176 cm. 13 zápasov, z toho 8 výhier, 5 prehier. Za OFA Gym Bratislava pod trénerom Igorom Danišom Jacob Mikula! Červený roh, 22 rokov, 67,7 kg, 178 cm. Amatérsky šampión Youngblood 2016. 7 zápasov, 4 výhry, 3 prehry. Za Cycle Club Martin pod trenérom Miroslavom Špírkom Leo Grudka! Rozhodcom v tomto zápase bude Tomáš Tkáč. Takže ideme zápas pod plnými tajskými pravidlami 3x3 minúty. Nechcem žiadne neúderi, úderi pod pás, hej, lámanie a zakračovanie, OK? Pozdravte sa do rohov.
Plné thajské pravidlá, no v malých MMA rukaviciach, to je zápas, ktorý aktuálne uvidíme. Leo Grudka, Jacob Mikula, Martin versus Bratislava. Grudka dobrým low kickem trefil. Mikula dobrý round kick. Dobrá přední Grudky. Zatiaľ je to viacej boj na distanc. Dvaja superi to riešia cez kopy, rovnako teraz Mikula. Je tam Leo Grudka uřaduje přední rukou. Přední hák nebol ďaleko od toho. Dobrá kombinace Grudky, teda přední trefila. Teraz už aj padla. Opět. Vidíme v prvním kole rozdíl proti minulému zápasu, kde oba borci víc používají ruce. Tam byl úder pod pas, cítili jsme suspenzor Leo Grudky, ale pokračuje se dál. Niečo podobné si odnesol inak Leo Grudka aj na poslednom DFN, takže... Ale tretí úder Grudky našel hlavu Leo Mikuli. Bojovníci zaměřují, kdo dřív trefí úder. Cez ty predné aj low kicky a aj cez ten predný direkt. Dobrá kombinace Leo Grudky. A Čeku Mikula vrací dobrým low kickem. Zaštípal aj tento high kick. Přesně tak, oba borci mají tvrdé údery. Ale opět Leo Grudka přidal třetí, čtvrtý úder, který našel Jacoba Mikulu. A opět ta přední hák zase nachází. Je to evidentně neučený úder, který dává Leo Grudka rád. Sa mi zdá Leo Grudka viacej rozpohybovaný. Akože Jakub Mikula v tejto chvíli zakončí prvé kolo. Na začiatku sa síce trošku hľadali, tak, ale padlo tam naozaj veľa tvrdých rán. Presne tak. Zatím Leo Grudka dokázal najít recept podľa mňa na Jakuba Mikulu, ktorý zatím hledá cestu ke svému soupeři, ale uvidíme, co ukáže druhé kolo. Je to nejzajímavější, kdy vidíte, jak třetí, čtvrtý úder vždycky od Leo Grudky najde bradu svého soupeře. Ajme tie dva predné háky od Leo Grudku boli také, že trošku rozdychával Mikula, aj keď samozrejme obaja veľmi tvrdí borci. Tak a my ideme do druhého kola. Teď už sa nebude vyčkávať, teď už sa bude šlapať od začátku. Mikula síce počul v rohu cez prestávku, že netlač sa tak dopredu, no stále si pokrýva ten spred ringu. Ale pozor. Nafasoval poriadne Jacob Mikula. Je to neustále ten přední hák, ktorý nachází. Ale keď si Jacob Mikula pohlídal, kryt. Ďakujem!
Zdá sa mi, že Jacob Mikula stále čaká na ten moment, kedy by sa chytil. Zacítil tú krv. Pretože ešte, síce už naštepil tam niekoľko tých low kickov, no nebolo tom... Nebol tam žiadny ten moment, ako napríklad tie háky grudku. Ten presnejší je Leo Grudka, rozhodne. Dokáže z té efektivity Jacoba Mikuly Grudka najít ten úder, který trefí. Tvrdý brown kick. To bylo možno to, čo hľadal pod Mikula. Leo Grudka, ako náhle ide do tej kontry, vždy je tam ten predný hák. Přesně tak, je to, co mu funguje, co má naučený a zatím nachází Jacoba skoro po každý, když si řekne. Zatím ten rozdíl mezi Grudkou a Mikulou je v tom, že Leo Grudka vždycky přidá víc úderů. Jacob Mikula začíná jedním úderem, maximálně dvouma a to zatím na Leo Grudku nefunguje. Ale tvrdá přední opět. Opět se to potvrdilo. Takisto Jacob to zkouší najmä aj cez tie kopy s tým, že jeden sa uchytí, no ešte k tomu neprišlo, naopak. Grudka veľmi dobre ide do tých kontier. Ďalšie tvrdé rany, ktoré nám uzavreli, druhé kolo. Je to atraktívne druhé kolo, kdy za mňa byl Leo Grudka přesnějším bojovníkem. Jacob Mikula zatím hledá cestu, kde trefit ten úder, který ho nastartuje na cestě dopředu. No zatím má návrh Martin před Bratislavou. A zatím zase to vypadá na ten červený, no? Ano, ano. Tady vidíme, ten druhý úder trefil bradu Jacoba Mikuly. Je zase přední hák. Jako Mikula je ale ten typ bojovníka, ktorý určite neskladá zbrane. Přesně tak. Súhlasiť môže aj polo. Jdeme do třetího kola tohoto zápasu. Leo Grudka versus Jacob Mikula. Teď klinč a jdeme dál. Jacob Mikula se pokusil zatlačit a svázal svého soupeře. Teď konečně ten delší tajský klinč. U kterého jsme se dostali vlastně až v tomto poslednom třetím kole. Ano. Zatím je to spíš takový kajedničkový zápas v malých rukavicích. Ani těch lakťů nebylo tak. Ano. Ale opět přední ruka Leo Grudky našla bradu Jacoba Mikuly. Já už mám pocit, že to je přední hák Grudku proti Mikule. No. Čo na zábere až tak nevidno, ale vidno to naživo, je tá doštípaná ľavá noha Jacoba Mikulu. To je dobrá boxerská práce Leo Grudky, trefuje údery. Opět přední ruka našla. No, keby sme ich počítali, tak to je veľmi pekné dvojciferné číslo tých predných. Musím se pochválit Jacoba Mikuly za ty ranky, co trefuje. Poslední minuta tohoto zápasu před námi.
Jacob Mikula už naozaj musí ísť do plných a chce ešte s týmto zápasom niečo spraviť, inak zostáva stále červený rovne porazený. Tak to nekdybyte slyšel, Jacob Mikula zatlačil na plyn. Napomínání levou grudku za otáčení a opět. Pračuje, ne? I hned to išlo do prastrelky, teraz ďalšia rana na Mikulovej hlave. Takže jo. Jacob Mikula, že se nepřijel prohrát a snaží se zatlačit, ale levou grudka si to hlídá. Opět boxerská kombinace levou grudky, kterou si Jacob Mikula pohlídal klinčem. Nádherně strhl svého soupeře. Čím si minimálně zvěl sebavedomě, no je tu už len posledních 10 sekund. Tak musí 10 sekund tohoto zápasu. Leo Grudka si je vědomý toho, že to už len potiahne do konca. Napriek tomu velmi sympatický výkon. Určitě máme po zápase, uvidíme, jak to viděli budoví rozhodčí, ale my tušíme, že asi to půjde do červeného rohu. No. Necháme to na rozhodčích, ale rozhodně sympatický výkon obou borců. Jacob Mikula se snažil na konci zápasu s tím něco udělat, ale Leo Grudka si to pohlídal, tak uvidíme. Necháváme to samozřejmě na rozhodcov, protože Jacob Mikula automaticky zdvihol ruky. Máme za sebou teda 6 zápasů, zatím ani jedno KO. Zatím všichni bojovníci vydrželi do třetího kola a vedeme na vyhlášení. Dámy a páni, máme tu koniec 6. zápasu dnešného večera, v ktorom víťazí Modrý roh, Jacob Mikula, 3-0 na body. No, tak jsme viděli výsledek poprvé do Modrého rohu a my půjdeme na rozhovor. No, velmi zaujímavé překvapení. Gratulácie samozřejmě aj týmom. Jacob, čau. Našlapaný zápas. Ja musím, chalani, ja som počúval, ako to komentovali, ja musím vypichnúť, že aj publikum normálne sledovalo každý ten úder úplne decentne, pretože 67, vy ste strašne rýchli, strašne silní, postavy neskutočné. Ako sa ti dnes večer bojovalo? Perfektne. Nebolo by to bez Igora Daniša, Vojta Barboríka, Kubo Kadaš, môj tým, tým Hroty! Sme tu, teším sa. A konečne na víťaznej vlne ho dúfam a verím, že to bude dobre. Upravil som pár vecí v hlave a bude to dobre, verím. Vidíme sa na DFM 5? Yes, určite. Budeme sa tešiť. Dámy a páni, víťaz tohto zápasu, Jacob Mikula z OFI, z Bratislavy. Gratulujem ešte raz. Áno? Ešte by som chcel poďakovať superovi, veľmi tvrdý chalan. Pepičí rešpekt, ďakujem moc. Ďakujem. Ďakujem ešte raz, takisto presne. Superom bol Leo Grudka. Leo, rýchla otázka. Čo, nevyšlo tentokrát? No, cítil som sa dobre, ale nejako to nevyšlo. Mal som nejaký blok sebe. Chcem sa hlavne ospravedlniť všetkým mojim blízkym kamarátom, aj mamine do Nemecka, ktorí ma sledovali, podporovali. Nešlo to proste. Je mi to ľúto, na budúce to bude oveľa lepšie. Budeme, presne tak, dobre to bolo, budeme sa na teba tešiť na ďalšom zápase, dámy a páni, Leo Grudka, tentokrát porazený. My ideme opäť teda do štúdia, ale najprv teda predávam slovo mojim kolegom Peťovi a Pablovi, komentátorom.